Lenovo Block.cz si pre vás pripravilo doplňujúcu ukážku o IdeaPade U400, v ktorej si ukážeme jeho prevedenie, hlučnosť a rapid boot. Začneme jeho prevedením. Notebook je až na niekoľko plastických prvkov kompletne z kovu. Hliník je mierne zafarbený do fialova s tmavšími vonkajšími a svetlejšími vnútornými časťami. V zatvorenom stave pripomína jeho dizajn knihu, zloženú z prevažne ostrých hrán s niekoľkými zaobleniami. Tenkosť notebooku je podporovaná vhodne navrhnutým tvarovaním a delením plôch. Veko notebooku je pevné. Klávesnica IdeaPadu U400 je plnohodnotná 6-radá chiclet klávesnica, ktorá sa neprehýba v žiadnej svojej časti, vďaka hliníkovému telu. Jej nižšie položenie je príjemné na písanie, rovnako ako aj rozloženie kláves. Samozrejme si na ňu človek musí zvyknúť, ak používal pred ňou klávesnicu s odlišným rozložením. Z vlastnej skúsenosti vám môžem potvrdiť, že to netrvá dlho. Čo sa týka touchpadu, ide o beztlačítkový tzv. Clickpad, ktorý je intuitívny a pracuje sa s ním naozaj veľmi príjemne. Jednotlivé tlačidlá, pravé aj ľavé, reagujú pohotovo na podnety aj v svojich odľahlejších častiach. Nakoniec sa pozrieme na Rapid Boot. Ten budeme časovať od stlačenia tlačidla až po úvodnú zvučku Windowsu. Ako ste mali možnosť vidieť, naštartovanie notebooku trvá niečo málo nad 30 sekúnd. Hlučnosť porovnáme ako pri bežnej činnosti, pustenom filme v HD, tak aj pri spustenom Cinebench teste. Pri bežnej činnosti fúka ventilátor na nízkych otáčkach, kedy je jeho hlučnosť počuteľná v tichom prostredí, no za bežných okolností je minimálna a zanedbateľná. Pri teste Cinebench, a teda vyššej záťaži, je ventilátor vo vyšších otáčkach a tak je aj hlučnejší, má mierne piskľavý fénový efekt.